Dobrý deň, som Týma Chalúbková z televízie TV Gym. Mám tady hostia, pána profesora Farárika. Mohla by som si s vami urobiť krátky rozhovor? Samozrejme. Odkiaľ pochádzate? Prečo ste sa rozhodli učiť na tejto škole? Ja, ťažká otázka, tejto som sa práve že bál. Ono je to väčšinou tak, že človek sa niečomu rozhoduje, ale ten osud ho niekam inám zabeje. Tak to bolo tak, že som učil na základnej škole Slovenské Lubči, čiže pri Banskej Bystrici, a vtedy, v tom čase, keď som tam učil, tak mi volala pani riaditeľka od nás gymnázia s takouto ponukou, že učiť na gymnáziu, a keďže gymnázium bol vždycky môj taký sen, učiť na gymnáziu. Predsa deti sú šikovnejšie a múdrejšie ako na základnej škole, tak som sa rozhodol, že nebude problém ani zmeniť bydlisko z Banskej Bystrici na Skalicu, aj keď predtým som o Skalice vedel len to, že sú tu trdelníky a žigobál. Páči sa vám tu na gymnáziu? Určite musím povedať, keď to porovnám s základnou školou, tak tá atmosféra je mnoho lepšia aj medzi študentami a vyučujúcimi. Deti sú chytrejšie, niekedy sa to ani tak nejaví, ale páči. Vaše hobby? Hobby? A tak svojho času to bývala turistika, som dosť často zvykol chodiť nejako po horách. V súčasnosti ani veľmi nie, lebo v Skalici nie, že by neboli možnosti na turistiku, ale v tom čase ako si menej, odkedy to učím. A cestovanie ešte, také hobby výraznejšie, čítanie kníh, aj keď na to tiež nie je teraz veľmi čas. Boli ste už niekedy v Skalici? Ako predtým, ako som prišiel. Cez leto som tu bol, ale to som vlastne prišiel kvôli práci. Nejaké papiere bolo treba riešiť, tak som prišiel na bicykli, to je taký výlet z Banskej Bystrice do Skalice, ale predtým som nikdy nebol v Skalici, lebo Záhorie bola taká oblasť dosť ďaleko od Banskej Bystrice, plus nemáte tu nejaké hory okolo, ja som bol skôr taký na hory, že som chodil po Slovensku kade tade, ale Skalica, Záhorie všeobecne som bola kade naštívil. Spomínali ste, že ste sem prišli na bicykli. Mohli by ste nám nejako opísať tú cestu? No tak to bolo cez leto, bol taký, som sa nadchol pre cyklistiku, kúpil som si za posledné úspory bicykel a spojil také príjemne s užitočným, keďže som vedel, že mám prísť do Skalice. Tak som sa rozhodol, že pôjdem na bicykli, mal som veľa voľného času a na také etapy som si to rozložil. Prvý deň Banská Bystrica Nitra, Nitra Trnava, Trnava Skalica a potom naspäť som zvracal do Skalice do Bratislavy za jeden deň a ďalší deň Bratislava Štúrov a tam už som naskočil na vlak a išiel už domov. A možno nás prekvapilo, nie je to nejako náročné, veľa ľudí si môže mysleť, že človek musí byť neviem ako trénovaný a musí mať bicykel za 1000 eur, ale pravda je taká, že vám stačí úplne obyčajný bicykel a nemusíte mať ani žiadnu kondíciu, ale tá kondícia sama príde jednoducho. Po prvom dni sa cítite úplne ukonaný veľmi, ste úplne na odpadnutie, ale potom vaše telo už automaticky bicykluje ako nejaká mašina. Koľko to bolo asi kilometrov? Tak dokopy to bolo asi celý ten taký okruh, alebo polokruh asi 500 kilometrov, dajme to. Ďakujem vám za rozhovor. Pre televíziu TV Gym, Týma Chalúbková.